Ahojte, vítajte pri ďalšom výklade. Dnes to bude výklad na tému či vás v živote nie, či vás v najbližšom období čaká nejaká zmena. A ak áno, tak aká zmena to bude? Takže otázka znie, či vás v najbližšom období čaká nejaká veľká zmena. A aká zmena to bude? V najbližšom období dajme si plus mínus do mesiaca. Či je tu nejaká veľká zmena, ktorá vás čaká? A aká tá zmena je? Dobre, máme dvojku mečov a v reverze tu máme 9 mincí a 4 mincí. Ďalej tu máme 6 mečov a v reverze 9 mečov a väžu. Dobre, poďme sa na toto dovyložiť. Vás to čaká nejaké rozhodovanie a cesta. Vy z niečoho odchádzate. Vás tu niečo... Dvojka palíc, dvojka mečov, trojka palíc. Dobre, zmena nastáva. Takže pýtali sme sa, či tu nejaká veľká zmena prichádza. A áno, prichádza veľká zmena. Prichádza 8 mincí, 6 pohárov. Milenci. Dobre, prichádza nejaké rozhodovanie. A už sa musíte rozhodnúť. Čokoľvek ste odkladali a nejak ste tomu dávali čas. A mysleli ste si, ešte mám čas, ešte sa nemusím ponáhľať. Tak už máte vedieť, že ten čas už nastal. Koleso osudu sa roztočilo a je na čase rozhodnúť sa. Je na čase odísť z tej situácii, ktorá vám neslúži. Vy ste na niečo ešte čakali. Čakali ste, že niečo sa stane, niečo sa zmení, niečo sa vyrieši samo, alebo ten človek sa zmení, uvedomí si niečo, ale nie, proste to už je na konci. Vy musíte zobrať silu do vlastných rúk a vy sa musíte pohnúť z tejto situácii. Čo sa stane je, že vy teraz cítite, že tým, keď spravíte toto rozhodnutie, takto, teraz ste v niečom, v čom nie ste šťastní, áno, ale vy máte pocit, že keď spravíte toto rozhodnutie, tak prídete o nejaké peniaze. Proste, že prídete o niečo. A teraz, poviem príklad. Rozvádzate sa, ale stále ste v tom, že čakáte, že sa to nejak vyrieši, že ten dotyčný príde a spraví vám nejakú ponuku. Že proste čakáte. Stále ste v tom období čakania. A máte pocit, že keď vy spravíte ten krok a teda poviete, dobre, nevieme sa dohodnúť, nechajme súd, aby rozhodol, tak keď spravíte to rozhodnutie, lebo vy nejak cítite, že proste to rozhodnutie musíte spraviť, lebo vás tá situácia, kde ste, veľmi ničí, ale máte pocit, že tým prídete o peniaze, tým prídete o všetko, čo vlastne ste chceli. Proste máte v hlave nejaký plán, že ako by to malo dopadnúť a ako by to všetko malo byť. A vlastne vy vidíte a cítite, že vlastne keď spravíte to rozhodnutie, tak vlastne prídete o
o tie peniaze, o to, čo ste, je to niečo také, ako ja neviem. Boli ste s tým partnerom predtým dohodnutí už na niečom, ale teraz ten partner nekoná. A vy ste na tej križovatke musíte sa rozhodnúť, že spraviť ten posledný krok, že nemôžem to nechať už v tej nečinnosti, lebo momentálne je to v tej nečinnosti, ale musí sa tá situácia pohnúť. A vy, ako ste boli na niečom dohodnutí, s čím ste boli akože spokojní, tak máte pocit, že týmto vlastne padne a vy prídete o to, na čo ste sa dohodli a bude to pre vás zlé. Ale čo máte vedieť je, že ono to musí padnúť. Ono to nejak je, že skrz tej druhej osoby vy musíte zbúrať všetky jeho sny, alebo ak to má povedať. Ten človek si myslí, že keď on nebude teraz nič robiť a nechá to v tej nečinnosti, tak vy sa nerozhodnete a vy cúvnete z toho, že nespravíte ten posledný krok. Ale vy máte vedieť, že presne to potrebujete. Vy potrebujete spraviť ten posledný krok. Vy musíte, nemusíte, nie je to, že musíte, ale mali by ste to spraviť, pretože potrebujete, aby všetko padlo. Všetko toto, čo ste si vystavili, a všetko, čo sa tu udialo, čo ste si aj dohodli predtým, tak všetko bolo na tých vratkých nohách. Tie základy tam proste neboli dobré. A vy potrebujete, aby to padlo a tým vy sa dostávate do svojej moci. Tak, vy sa vtedy dostávate do svojej moci, do svojej sily a do toho, že konečne sa stanete osobou, ktorou naozaj máte byť. Vy sa stanete tou žiarivou energetickou osobou, lebo vy ste teraz zničení, unavení a proste nevidíte východisko z tej situácie. A proste cítite sa, že ste v pasci a neviete sa z nej dostať. Ale čo máte vedieť je, že vy potrebujete spraviť ten posledný krok a naozaj proste dať to, nech to rieši ten súd a veriť tomu, lebo naozaj tak bude, že vám sa to podarí a skončíte naozaj dobre. Vlastne všetko bude vo váš prospech a skončí to ešte lepšie, než ste si dohodli pred tým rozvodom, alebo je to niečo, čo máte, nemusí to byť rozvod ako partnerský vzťah, môže to byť kľudne niečo, čo máte v rámci nejakého spoločníka, v nejakom podnikaní, niekto vám drží peniaze, alebo niečo také proste, je to niečo, čo už potrebujete ukončiť. Môže to byť kľudne medzi známymi, medzi kamarátmi, v rodine to môže byť. Áno, nemusí to byť len konkrétne partnerský vzťah, ktorý tu riešime, ale vy to musíte ukončiť. Proste dlho sa to už ťahá a vy týmto nedosiahnete nič. Vy nedosiahnete to, na čom ste sa dohodli s tou osobou. A jedná sa o peniaze. Je to niečo, čo sa týka peniaze, majetkov. A ten človek vám to nedá, kým naozaj nezatlačíte na to. Ale nie, že zatlačíte. Rozhodnite sa konať. Nemusíte tlačiť na osobu. Nechajte ten súd, nech to rozhodne. Choďte na tú políciu. Proste nechajte ľudí, ktorí vedia, čo majú robiť, aby to spravili za vás. Lebo presne to vám pomôže. A pre tých, ktorí ešte úplne nie ste rozhodnutí v tomto, lebo niektorí už sú takí, že naozaj sú na tej ceste, že vedia, že sa musia rozhodnúť a musia ten krok spraviť. Ale pre tých, ktorí ešte nie ste rozhodnutí, tak máte vedieť, že vám príde do vášho života osoba, ktorá vás v tom nakopne. Áno, ja tu vidím milenecký vzťah, takže ja vidím nejakého partnera, ktorý príde a v podstate vám ukáže, čo máte robiť. Ono je to také, že ten človek príde a poblázni vás a vlastne vy skrz toho vzťahu uvidíte, alebo proste od toho človeka si necháte poradiť. Tak by som to, čo ste teraz od iných ľudí ste si nedali poradiť, tak od toho človeka si dáte poradiť. A vlastne skrz toho, že tento človek príde a vlastne ukáže vám jednoducho života. Ukáže vám to, že život nemusí byť až taký zložitý, ako sa zdá. A vy vlastne uvidíte inú cestu. A presne toto, že proste niekedy potrebujeme toho iného človeka, ktorý vám ukáže, ako čo spraviť. Akým smerom sa vydať. Nie je to práve, že povedaj, ale vlastne vám v tom pomôže, usmerní vás v tom a vlastne dá vám tú nádej, ktorú ste možno nemali. A
vlastne to nebude to nikto akože zásadný. Táto osoba nie je na to, aby zostala vo vašom živote a mali ste s ňou iný vzťah alebo niečo také. Je to proste len ten prevozník. Je to len vy, tá osoba, ktorá vlastne vás dostane z bodu A do bodu B. Je to tá osoba, ktorá vám pomôže spraviť to rozhodnutie a vlastne podrží vás v tom. Nemyslíte si, že akože hneď sa s vami rozíde, to nie, ale nie je to niekto, s ktorým nie je to osoba, s ktorým si máte plánovať tú budúcnosť, ale vyslovujete to niekto, kto máte si užiť ten moment. Užite si ten moment, ktorý vám prichádza s touto osobou a vedzte, že tá osoba tu je z dobrého dôvodu a je tu preto, aby vám ukázať, že veci sa dajú robiť aj inak, aj iným spôsobom. A vlastne vás podporí v tom vašom rozhodovaní na tej vašej ceste. Takže určite chyťte sa príležitosti a choďte do toho. Potrebuje to všetko padnúť a ten dotyčný, s kým toto riešite, on nespraví ten ďalší krok. Proste je to na vás. Vy musíte sa rozhodnúť a máte vedieť, že skutočne bude to úspešné a vy naozaj sa dostanete do tej svojej plnej sily a kde ste teraz vlastne zničení a cítite sa byť v pasti, tak všetko sa to vlastne otočí, lebo vy si uvedomíte, že tá sila je vo vás a tá pravda je na vašej strane, že nemáte sa skutočne čoho obávať. Na jeseň alebo začiatkom zimy, dovtedy sa to vyrieši. Na jeseň alebo začiatkom zimy. Takže tá zmena nastáva teraz, čo sme sa bavili do mesiaca, ale ukončenie toho procesu alebo tej celej situácie bude na jeseň alebo začiatkom zimy. A ešte sa pozrieme, pre koho je tento výkladík určený. Dajme si 3 znamenia nejaké, ak sa bude opakovať, tak 4. Ale 3 znamenia by som chcela tu rôzne vidieť. Je to kolektívny výklad, takže nemusí to sedieť pre každého. A rôzne situácie, podobné situácie sa vám môžu opakovať v živote, áno. Máme tu raka. Máme tu váhy. A máme tu kozorožca. Dobre, super. Ďakujem, že ste tu boli.